Čauko všetci, vítajte pri novom videu. Dneska si natočíme kolobežku elektrickú aj freestylovú, tak poďme na to. Tak dáme si rovno trať, ktorú jazdím najčastejšie, pretože je moja najobľúbenejšia. A je to taká tráva, betón, úplná pohoda. Dá sa to bez problému prejsť. Vôbec sa nemusíte báť, keby ste toto niekedy išli, že by ste to neprešli. A je to totálne v pohode, takže poďme ďalej. Tak dáme si najľahšiu trať, ktorá začína takto. A pripojíme sa zase sem, ale pôjdeme vzadu trochu inak. To nepôjdeme doľava, ale doprava hore a natočíme si ďalej. Tak ideme ďalej. To je takto skočka a zostatok je skoro úplne rovnaký, ale tu vidím takto hore. Zabočím, tu neskáčem, ale prejdem, takže to je druhá trať. Ideme ďalej. Tak dáme si najťažšiu trať, ktorá je vážne dosť ťažká. Je to tu také kľukovaté a veľmi ťažké. Tu pôjdeme doprava. To takto do zákrut. Teraz sem a zase naspäť. A dojazd je úplne rovnaký ako pri prvej trati. A sme zase na rozjazde. Ešte si prejdem tuto dole a naspäť. Je to vážne super, keď idem tak rýchlo. Takto naspäť hore. Je hrozné horko, takže sa úplne potím a ideme ďalej. Tak ukážeme si, na čom tu dnes jazdím a ešte bude ďalšie jazdenie. Ale nie na elektrickej kolobežke, ale na freestylovej. Takže pozrieme si túto kolobežku a pôjdeme na freestylovú. Takže poďme na to. Tak jazdím na kolobežke Boosted Rev. Dobrá kolobežka, výkonná. 1600 W. Jazdí sa mi na nej veľmi dobre. Nemá teda odpruženie. A má zadnú kotúčovú brzdu. Nízky podvozok, je to skôr do mesta kolobežka, nie na offroad alebo do lesa, ale jazdí sa na nej super, takže tak ako som hovoril teraz, tak pôjdeme na freestylovú kolobežku. Tuto si tu parknem a môžeme ísť na freestylovku, kde si nahádžeme aj trochu triky, takže poďme na to. Tak neviem, ako si mám nastaviť kameru, aby ste to dobre videli, pretože je to vážne ťažké si nastaviť na takúto kolobežku kameru, keď máte bicyklovú príľbu. Ale preskáčeme si to nejak trochu s rozumom, aby som nespadol. A po tejto jazde tak si skúsim dať kameru trochu lepšie, aby mi to viacej vyhovovalo. Takže idem si ju nastaviť. Skúsime takto. Takto by to mohlo byť trochu lepšie. Tak zase idem na rozjazd a dáme si
moju jedinú trať na kolobežku freestylovú. Takže skok a transfer. Skúsim asi no hand, ale zase si musím poupraviť kameru, aby ste to videli. Tak nastavil som si to takto. Je to vážne divné, ja viem, ale takto no foot, nie no hand, predtým som sa pomýlil. Tak už si dám kameru normálne a dáme si ďalší krát a skúsime dať nejaké ďalšie triky. Tak skúsim si to preskákať takto so skrabom iba. Ako som jazdil na elektrickej kolobežke a na bicykli, tak je to také proste väčšie ako toto. A musím sa do toho trochu vžiť, ale dá sa to. Tak teraz si dáme X-up tuto na tomto skoku, ale keď pôjdeme smerom hore, tuto sa otočím a na ďalšom skoku si to dám. No, to bolo veľmi tesné. To skoro skončilo na zemi. Poďme si ešte ukázať, na akej freestylovej kolobežke tu jazdím. Tak poďme na to. Tak jazdím tu na kolobežke Arcor Cobra, konkrétne na tejto. Je to normálne freestylová kolobežka, na ktorej sa mi jazdí mega dobre. Má tečkové rajdy, takže super. A toto bola moja freestylová kolobežka. Tak zidem si sem dole, ako sme boli na elektrickej kolobežke. A tu mám tiež taký jeden dropík, tak si ho dám. Dúfam, že mi nevbehne auto. OK, v pohode. Teraz si to dáme aj smerom hore, čo bude ťažšie, pretože je tam potreba vážne veľa rýchlosti. A toto bylo video z ako elektrickej kolobežky, tak aj freestylovej. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.